privítali na dnešnom predstavení prípravného štúdia. Budete mať možnosť vidieť hudobno-dramatické predstavenie, ktoré sme tu s mojou kolegynkou Ľudskou pripravili a účinkujú v ňom teda vaše deti, naši žiaci literárno-dramatického odboru a hudobného odboru. Výborne. Predstavenie nesie názov 4-ročné obdobia, poňali sme to tak prírodne. No a čo by som povedala vlastne k tomu hudobnému odboru, ktorý mám na starosti, asi toľko, že je vlastne to prípravné štúdium takou platformou pre budúce úspešné štúdium v hudobnom odbore. Vlastne snažíme sa o rozvoj metrorytmiky, intonácie u detí, o rozvoj percepčných, inštrumentálnych, vokálnych zručností, aby potom plynulo prešli vlastne do základného štúdia v hudobnom odbore, či už v hre na hudobný nástroj alebo v speve. V literárno-dramatickom odbore sa venujeme počas tohto prípravného štúdia hlavne rozvíjaniu jemnej motoriky pomoci rôznych divadelných techník. Takisto využívame syntézu hudby a divadla. Je to všetko robené takou pravou formou, takisto pracujeme na tých základoch rečí, takže budete mať dnes možnosť vidieť prvé také vystúpenie našich malých hercov a hudobníkov. Mne už neostáva nič, len vám popriať príjemný kultúrny zážitok a užite si to. Kde bolo, tam bolo raz zázračné kráľovstvo, ktoré sa volalo Srdce lesa. Žili v ňom magické bytosti, škriatkovia a víly, ktorí pomáhali ľuďom na zemi. Všetkému vládla najmocnejšia a najpotrebnejšia bytosť pre všetky živé tvory, Pani Príroda. Pani Príroda tu mala aj svojich verných pomocníkov, 4-ročné obdobia. Vládnem slnku, vetru, dažďu, ja som Pani Príroda. Rozhodnem, či bude pršať a či bude pohoda. Moje kúzla, všetky morie, lesy, lúky ozdobia. Pomôžu mi pritom naše 4-ročné obdobia. Pozrite, vília škriatkovia, zo zeme začínajú vykúkať prvé zelené výhonky. Prišla jar a slniečko už nedrieme, nežné kvietky vyťahuje zo zeme. Vyliezli von lieky, mravce, včeličky, vyspevujú vtáci jarné pesničky. Všetci ľudia majú úsmev na tvári, na voňavú jar už dávno čakali.